Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a o tom, ako si ho udržať. Jednou z veľmi dôležitých zložiek zdravia je aj udržanie hmotnosti. A s tou, povedzme si, mali mnohí z nás v poslednom čase kvôli pandémii problém. Zmenil sa náš život, zmenili sa naše návyky a u mnohých ľudí sa zmenila aj hmotnosť. A ja preto dnes vítam nutričnú špecialistku, pani Máriu Markeovú. Dobrý deň. Dobrý deň. S ktorou sa budeme rozprávať práve o hmotnosti v prípade ľudí, o ktorých je to nutné ochudnutí, a o výžive. Pani Markeová, ako je to s tou pandémiou a s tými kilami? Koľko ľudí podľa vás na Slovensku pribralo? Odhad je taký, že naozaj ľudia, ktorí pribrali počas pandémie, sa odhaduje na 41%. 41% ľudí pribralo, alebo sa im veľmi zvýšila hmotnosť, čo sa dostalo až do stavu obezity. V týchto 41% sú zahrnutí aj dospelí ľudia, aj deti. O to je to naozaj smutnejšie, že naozaj sa to už týka aj generácií, ktorých sa to predtým netýkalo. Ďalšie štatistiky hovoria, že naozaj, keď sa pýtajú ľudí, že ako sú spokojní sami so sebou, tak z 10 dvaja odpovedajú, že sa cítia fit a že sa cítia dobre. Že naozaj táto pandémia zanechala alebo zanechá ešte veľké problémy u ľudí, čo sa týka aj duševného zdravia, ale čo sa týka aj telesného zdravia. Existuje nejaký priamy dôvod, čím je to spôsobené, že ľudia pribrali? A ešte sa opýtam, zdá sa vám tá štatistika správna? Je to podľa vás toľko, alebo je to viac? Z vlastnej skúsenosti a z praxe sa stretávam s tým, že je toho o mnoho viacej. Napríklad aj včera som absolvovala jeden event, kde som mala možnosť sa porozprávať so 45 ľuďmi. Z toho jedna žena bola tá, ktorá naozaj schudla počas pandémie, ale bola to vlastne moja bývalá klientka, ktorá začala pred pandémiou. Jasne. Čiže tie štatistiky z praxe a s tým, že sa stretávam s tými ľuďmi a rozprávam, sú oveľa horšie. Čím je to podľa vás spôsobené? Čo sa stalo? Ja by som tú pandémiu rozdelila do takých dvoch častí. Prvá časť bola vtedy tá, kedy ľudia cítili strach, neistoty a naozaj vtedy skôr jedli emočne. Čiže tam bolo to emocionálne jedenie z toho dôvodu, že sme mali strach. Teraz som mala aj včera, aj pred týždňom pocit, že ľudia naozaj sa voči jedlu stávajú alebo voči tomu, že pribrali, úplne ľahostajný, že je im to úplne jedno. Pribrala kamarátka, pribrala kolegyňa, pribralo aj dieťa, aj manžel. Čiže tak je to podstate všeobecný trend, pribrali sme všetci, tak je to v poriadku. Tak, a je to vlastne pandémiou, hej? Ale nemám ten pocit, že ľudia naozaj chcú niečo robiť, že chcú to zmeniť, že sú takí plní toho, že už to konečne nejako odznieva a naozaj akože začnem niečo pre to robiť. Že skôr je to také, že však to je úplne normálne. Čo boli tie faktory, ktoré k tomu prispeli? Prispel hlavne tomu aj ten životný štýl a v rámci práce home office, striedanie s kanceláriou. Poznáme, to je problém, že sa strieda kancelária s home office-om? Určite áno. Niektorým ľuďom to môže vyvolať veľké psychické problémy, že napríklad aj čo sa týka režimu. To znamená, že napríklad keď som doma, človek stane 8.45, o 9.00 má byť pripojený na kole. Popri tom si možno stihol umyť zuby, absolútne sa nenajedol, je medzi tým, čiže absolútne si nekontroluje množstvo, ktoré vlastne skonzumoval. Potom sa nabaluje ďalšia robota, a to napríklad deti, ktoré boli doma, čiže naozaj častokrát rodičia museli byť aj učitelia pre svoje deti. Potom tí, ktorí chceli cvičiť, zase domov sa stávala aj posilovňa, čiže chceli aj cvičiť. Čiže naozaj, ja tomu hovorím, že aj vymizol taký ten prirodzený spôsob života. To znamená, že ísť napríklad niečo si nakúpiť, niečo si naplánovať, ísť do práce, ísť z práce domov. Čiže už aj ísť do práce a z práce je energetický výdaj. Áno, je určite. Hlavne počas tejto činnosti, ktorú vykonávame, nejedávame. Čiže napríklad ľudia ten čas, ktorý by strávili práve tým, že idú do práce alebo z práce, tak možno keď sú doma, tak práve zase konzumujú a zase niečo jedia. Čiže dá sa povedať, že možno ľudia jedli viacej, že tým, že mali ten stôl vedľa chladničky, ten svoj home office, tak mali do nej bližšie, ako keby išli do tej práce. Určite.
ten energetický výdaj bol teda zrejme vyšší, a teda nižší, a príjem bol vyšší. Bol problém aj to, čo ľudia jedli počas pandémie? Určite áno, lebo častokrát som sa aj so svojimi klientami stretávala s tým, že keď mali takýto nabité dni, tak naozaj si v rámci obedov aj dávali doniesť jedlo, tak ako boli vlastne zvyknutí počas práce a počas pracovnej sféry, ktorej pracovali. Ale ono sa to potom veľakrát často stávalo, aj to, že ten obed nebol iba takisto z nejakej kantiny alebo z nejakej reštaurácie, ale už aj večera bola. A naozaj potom ten energetický príjem si už nevieme týmto spôsobom kontrolovať, že keď jedno jedlo je napríklad dovezené alebo z reštaurácie, nespôsobí to tak, že ten energetický príjem je vyšší. Ale pokiaľ naozaj už aj večera alebo nejaký olovrán je zaradený zase takéhoto druhu, tak naozaj ten energetický príjem môže byť veľmi prekročený počas dňa. Skúsme si predstaviť, že je teda človek, ktorý strieda prácu doma a prácu v kancelárii, občas chodí do práce, občas nie, lebo takýmto hybridným spôsobom funguje teraz veľmi veľa ľudí. Čo by ste takýmto ľuďom poradili? Ako si udržať tú hmotnosť? Alebo ako schudnúť, ak pribrali? Vždycky, keď sa striedajú takéto dni, by mal byť ten režim približne rovnaký. To znamená, že nemalo by sa stávať to, že keď napríklad idem do práce, budem stávať o 7 hodiny ráno a keď nejdem do práce, budem stávať 8.45. Že vlastne stále ten režim mal byť približne rovnaký aj počas toho home office, aj počas toho, keď idem do kancelárie. To je jediný spôsob, ako sa stále držať v nejakých hraniciach. Čo sa týka toho jedla, treba si, dajme tomu, určiť nejaké dávky, že zjem len to, čo by som zjedol, dajme tomu, keď som v tej kancelárii? Presne tak. Hej, že naplánovať si to tak, aby som to zvládol, aj keď som doma, ale aby som naozaj nemala ten pocit, že musím niečo stále zoháňať, pretože som doma a mám väčší prístup napríklad k tomu jedlu. Hovorili sme o tom emocionálnom jedení alebo emočnom jedení. Prečo to vzniká? Ako funguje to, že vlastne sa nejakým spôsobom odmieniame alebo odškodňujeme za to, že nám nie je dobre psychicky? Ono vlastne to vzniká ešte úplne v detstve. A ak si dobre pamätáme, tak vždycky aj rodičia, keď bolo dobre, dali nám sladkosť. Ale aj keď sme boli chorí, dali nám tiež nejaké jedlo. Hej? Čiže každej mladej mamičke alebo mladým rodičom hovorím, dávkovať sladkosti alebo jedlo deťom tak, aby ani nevedeli, že kedy ich dostanú. Čiže jedlo sa nemôže stať odmenou a nemôže sa stať riešením nejakého pocitu. Čiže nemalo by sa s tým spájať. A či je to dobrý pocit, či je to zlý pocit, proste nemalo by sa spájať jedlo s emóciami. Preto naozaj potom to môže preklenúť do takého veľmi chorobného jedenia, a to je to emočné jedenie, ktoré častokrát je veľmi nekontrolovateľné. Čiže naozaj tam zjeme oveľa väčšie dávky, oveľa vyššiu energetickú hodnotu. Väčšinou vtedy sa nám nechce naozaj ani hýbať, takže nejdeme ani cvičiť. Takže naozaj potom sa dostávame do blúdneho kruhu, pretože tie emócie sme zaháňali jedlom. Potom tá zase emócia príde zase zlá, lebo sme na seba nahnevaní. Že zase sme čiže to pocit porušili. Viny. Pocit viny, zase je to jedlo, ktoré si zase budeme kompenzovať, ten pocit viny. Takže naozaj je to veľmi dôležité, aby sme emócie sa snažili riešiť inak. Ako? Napríklad, ja vždycky hovorím, že nemôžeme to nahrádzať ani zdravým jedlom, lebo je to zase iba jedlo. Mám na to takú schému, že vždycky je dobré, keď už cítime, že tá emócia ide a chcem niečo konzumovať, tak dobre je to prerušiť úplne inou aktivitou. To znamená, že buď si napríklad zobrať knižku, alebo niekomu zavolať, alebo naozaj niekde sa ísť prejsť, ísť so psom von, zobrať si možno iba mačku alebo psa na ruky, že naozaj tú emóciu, ktorá vlastne prichádza na nás, prerušiť úplne niečím iným. Ktoré sú to tie negatívne emócie, ktoré ľudia zvyknú takto riešiť jedlom? Alebo teda zaháňať? Hnev, hádky, pocity viny, neúspechy. To sú asi tie najdôležitejšie pocity, ktoré zaháňame jedlo. Možno aj stres, neistota. Stres, neistota, nuda. Častokrát je to úplne, že nuda, že jem iba z nudy. Takže je veľmi dobre odhadnúť, že či ide o ten emocionálny hlad, alebo ide o ten fyziologický hlad. Ten fyziologický hlad, na rozdiel od toho emočného hladu, je, že on prichádza postupne s tým,
že keď napríklad sme jedli pred 2-3 hodinami, tak po 2-3 hodinách človek dokáže byť fyziologicky hladný. Vtedy sa napríklad vieme ešte veľmi pekne rozhodovať, čo si dáme, či si dáme zeleninu, či si dáme nejakú prílohu, alebo či naozaj siahneme po takom nezdravšom jedle. Ale je to naša voľba. Ale pokiaľ nás prepadne ten emočný hlad, tam je veľmi ťažké sa rozhodovať správne. Hej, že naozaj sú to väčšinou veľmi energetické jedla. Keď ste hovorili o tom, že nenahrádzať to, alebo teda nekompenzovať tie emócie ani zdravým jedlom, ktoré sú také veci, ktoré sú považované za zdravé a pritom sú kalorickou nástrahou? Naozaj, že je to jedlo, o ktorom by ste nepovedali, že spôsobí taký problém, že z neho priberiete a pritom je to tak? Uh-huh. Sú to väčšinou v kantinách alebo v nejakých stravovacích zariadeniach omačky. Že keď tam je napríklad strašne veľká porcia prílohy plus nejaké mäsko tam je, a na to je veľká omáčka. Čiže tá omáčka je problém. Tá omáčka. A čo sa týka napríklad ovocia? Sú ľudia, ktorí povedia, že ja nič nezjem, že zjem počas dňa kilo ovocia. Ovocie je problém? Je problém vo veľkej miere. Čiže ovocie je super zdravá potravina, ale do určitej gramaže, do určitej hmotnosti a v určitom čase, kedy môžeme ovocie jedávať. Čiže naozaj, pokiaľ zjeme strašne veľa ovocia, tak ovocie obsahuje veľa fruktózy a tá fruktóza sa naozaj ukladá v podkožnom tuku, keď je jej nadbytok. Nespalíme ju naozaj, tam sa to veľmi rýchlo transformuje na triacylglyceridy a ukladá sa vo forme podkožného tuku. Takže tam je to hlavné nebezpečenstvo. Čo sa týka ukladania, väčšinou takýto fruktózový tuk a cukor sa vlastne ukladá v oblasti brúška, oblasti pásu, čo je vlastne najrizikovejšia partia v rámci tela, pretože máme tam všetky najdôležitejšie orgány. Takže ovocie je super zdravá potravina, ale určite s mierou. V rozumnom množstve. Čo sa týka toho pohybu, o ktorom sme hovorili, a možno, že pravidelnosti aj v pohybe, aj v jedle, poďme teda k tomu jedlu, je dôležité, aby sme jedli pravidelne? Je rozumných 6 dávok, 3 dávky, 1 dávka denne? Sú ľudia, ktorí nejedia viac ako 12 hodín a tvrdia, že to je dobrý nápad. Ako by to podľa vás malo byť? Mám veľké skúsenosti s týmto. Dokonca aj niekedy aj klientky prídu s tým nápadom, že ideme upravovať režim a ideme to vyskúšať, že budeme jesť menej často. Ale naozaj vždycky sa ku mne vrátia s tým, že bolo to predtým lepšie. Ja vždycky odporúčam jedávať tak, aby sme ten režim dňa mali naplánovaný, že jedávame približne každé 2 až 3, maximálne 4 hodiny. Pretože pokiaľ ten metabolizmus nechceme trápiť a nechceme, aby naozaj bol v strese a aby sme si vedeli vyberať tie potraviny práve zdravého typu, tak vieme to robiť vtedy, keď jedávame každé 3 hodiny, maximálne 4 hodiny. Po tých 4 hodinách to už nie je ten fyziologický hlad, ale môže to byť vlastne emočný hlad spojený s fyziologickým hladom. To znamená, že sa cítime zle z toho, že sme nejedli. Áno. Áno, a sme už aj veľmi hladní. Hej, takže naozaj tam už tiež si nevieme vyberať, že dám si zeleninu, dám si nejakú prílohu, dám si nejaké mäsko. Takže tá pravidelnosť je vždycky taká, alebo ten počet jedál je taký, na základe toho, ako sme dlho hore, kedy vstávame a vždycky sa to rozdeľuje do tých časových intervaloch 3 až 4 hodiny. Je problém, keď ľudia jedia večer, keď sú napríklad dlho hore? Toto nie je problém, ale musíme si už večer vyberať čo. Lebo naozaj v tej prvej polovici dňa sme oveľa viacej aktívni, čiže viacej tam spalujeme. V tej druhej polovici to už tak nie je. Takže aj keď pracujeme, aj keď sme kvázi nejakým spôsobom aktívni, už musíme trošku viacej rozmýšľať, že už si tam napríklad nedať nejaký chlebík alebo pečivo, ale dáme si tam naozaj iba nejaký syr, dáme si tam nejakú zeleninu alebo nejaký jogurt s kotičisom alebo čokoľvek takéhoto iného typu. Čiže niečo také ľahšie. Dá sa udržiavať hmotnosť bez toho, aby sa človek pravidelne hýbal s tým, že idem niekam robiť nejakú fyzickú aktivitu? Dá sa to bez toho? Nedá sa to bez toho naozaj, lebo vždycky ten pocit zo seba samej dobrý prichádza až vtedy, keď robíme preto 100%. 70% je vždycky tá strava, 30% je vlastne tá pohybová aktivita. Čiže nikdy by to nemalo byť oddelenie, vždycky by sme to mali
robiť súčasne a spolu. A vždycky nás to aj vedie k tomu, aby sme si dávali aj pozor, hej, či je to v rámci toho pohybu, či ho vykonávame pravidelne a či v podstate sa stravujeme správne. Čiže tá jedna vec vždycky podporuje tú druhú, aby sme ju robili správne. Uh-huh. Treba si vyberať činnosti, ktoré sú nejakým spôsobom energeticky náročné, alebo je možno lepšie sa hýbať podľa toho, čo nám vyhovuje a čo nám robí radosť. Presne tak. Uh-huh. Čiže naozaj vždycky je to o tom, lebo veľmi veľa ľudí sa ma pýta, najlepšia pohybová aktivita na chudnutie, najlepšia pohybová na silový tréning a tak ďalej. Vždycky je to o tom, čo nás baví. Pretože keď nás niečo baví, vieme si to dlhodobo dodržiavať bez toho, aby sme museli nad tým premýšľať. Čiže stáva sa pre nás automatické a úplne prirodzené. Čiže neexistuje najlepšia pohybová aktivita na chudnutie, ani v podstate na spaľovanie tuku, ale existuje iba pohybová aktivita, ktorá nás baví a ktorú vieme dlhodobo dodržiavať. Fungujú diety? Určite áno, inak by neboli také obľúbené. Takže fungujú. Samozrejme, nestačí to na zdravý životný štýl, nestačí to na to, aby sme... Asi nie z dlhodobého hľadiska. Tak, hej. Že nie je to ten typ, ktorý by nás udržal fit. Hej, z dlhodobého hľadiska. Čiže dôležité je vlastne štýl stravovania, ktorý si dokážeme udržať dlhodobo. Bez toho, aby nás to zaťažovalo, trápilo, aby sme si museli nejak osobitne variť od všetkých. Čiže niečo, čo sa bude dať udržať. Presne tak. Ja vždycky klientke alebo klientovi hovorím, že pre mňa je veľmi dôležité už, aby pri redukčnom režime sa cítili príjemne a dobre. Že aby to fakt nešlo úplne, že s odretými ušami, úplne na námahu, maximálnu, ale aby to bolo viac menej prirodzené. Pretože keď je to už v tejto fáze prirodzené, tak vlastne tá racionálna strava, keď sa už hmotnosť bude iba udržiavať, bude vlastne odvinutá od tej redukčnej diety a je to úplne potom také lepšie a normálnejšie a z dlhodobého hľadiska určite udržateľnejšie. Čo majú robiť ľudia, ktorí majú nejaké zdravotné obmedzenia? Že okrem toho, že majú, dajme tomu, nadváhu, majú, neviem, vysoký tlak, alebo majú nejaké potravinové alergie, prípadne nejaké intolerancie, alebo majú tú nadváhu takú obrovskú, že si už možno netrúfnu, že si povedia, že ja už tých 50 kg nikdy neschudnem. Čo by ste radili takýmto ľuďom? Alebo 25, neviem. Mm-hmm. Ísť na to postupne a pomaly. Nie je to prirodzené, aby človek schudol 50 až 70 kg za rok napríklad. Mne sa to zdá strašne krátke obdobie, aby človek aj vnímal na sebe tie zmeny. Preto keď mne klienti chudnú takúto veľkú hmotnosť, máme to rozdelené na minimálne 2-3 etapy. Kedy sa chudne napríklad prvých 20 kg, potom sa stabilizuje hmotnosť, potom naozaj sa udržuje hmotnosť, potom sa telo vyrovnáva s tou novou hmotnosťou, začínajú fungovať inak hormóny, enzymy a potom po takomto oddychu sa môže ísť zase do nejakého redukčného režimu. Čiže ja si myslím, že ľudia, ktorí chcú schudnúť takúto vysokú hmotnosť, veľmi na to chcú niečo, čo im veľmi rýchlo pomôže. Čiže ale také rýchle riešenia. Rýchle riešenia, ktoré zvyčajne naozaj končia s vysokým percentom jojo efektu. Uh-huh. A toho ja sa chcem hlavne u svojich klientov vždycky vyhýbať. Ten jojo efekt funguje na akom základe? Čo sa vtedy stane? Keď tá strava je práve neprirodzená pre toho človeka, to znamená, že buď vylúči všetko, čo sa týka nejakých sacharidových príloh, ako ryža, zemiaky, cestoviny, chleba, pečivo. Toto podľa vás nie je rozumné? Nie je to. Uh-huh. Akože znižuje sa tam energetický príjem, to znamená, že dieta funguje. Hej. Ale z toho dlhodobého hľadiska nepoznám ani jedného človeka, ktorý dokázal by žiť úplne, že bez toho a proste tak navždy. Preto to nemá zmysel vlastne použiť na redukciu hmotnosti. Uh-huh. Vždycky to má zmysel iba vtedy, keď je to niečo pre nás, čo vieme dlhodobo udržiavať. Uh-huh. To je presne to aj, čo ste spomínali, to prerušované hľadovanie. Uh-huh. Prerušované jedenie vlastne. Áno. Uh-huh. Čiže oni naozaj takisto si nevedia predstaviť, že tak budú fungovať ďalej. Ale napriek tomu to využívajú ako spôsob na chudnutie. Hej, a to vždycky končí práve tým, že ten jojo efekt, alebo to riziko jojo efektu sa tam veľmi zvyšuje. Je dôležité, aby si ľudia udržiavali naozaj nejaké návyky, ako dlhodobo. Čo napríklad má človek robiť, keď ide na dovolenku, dajme tomu. Alebo na nejaký študijný pobyt. Alebo zostane na materskej dovolenke. Že sa ten režim úplne zmení.
Čo urobiť vtedy, aby človek nenabral proste 10-15 kg? Mať trošku premyslený jedálniček. To sú vždycky také tie iné dni, ktoré v podstate máme v tom svojom živote. Napríklad to sú tie dovolenky. Každému klientovi, keď sa chystáme na dovolenku a máme edukačnú tému, že dovolenka, tak vždycky ich učím to, aby hneď ako prídu do reštaurácie alebo do miestnosti, kde je jedlo, aby si nezačali hneď nakladať. Treba si to tam celé popozerať, treba si vybrať, na čo by som mal chuť a na základe toho sa rozhodnú, čo si na ten tanier dám. Že veľmi veľa ľudí robí práve tú chybu, že sa dostanú niekde, chcú ochutnať všetko a naozaj ten energetický príjem tam je strašne vysoký. Potom, dobre, napríklad v takýchto dňoch, kedy je žena na materskej a naozaj sa jej úplne prekope celý život, je veľmi dobré mať dni, kedy naozaj môžu byť trošku pokazené, ale dni, kedy má naozaj zabezpečené to, že bude jedávať pravidelne. Čiže či už si pripraví jedlo večer, tak tým pádom bude mať čo obedovať v rámci druhého dňa. Ale pokiaľ tá žena nemá to premyslené a naozaj je to úplne chaotické jedenie, tak samozrejme ten náraz hmotnosti je tam veľmi vysoký. Čiže spoliehať sa na to, že veď si niečo uchmatnem, niečo zjem, to nie je dobrý nápad. Veľmi nesprávne. Niektoré ženy potom naozaj z takéhoto obdobia materstva alebo tak sa dostávajú veľmi dlho. Veľmi dlho. Tá nadvaha je tam potom veľmi vysoká. Napríklad aj teraz som sa veľmi stretla s jednou pani, ktorou som stretla takisto na evente, čiže bolo tam veľmi veľa ľudí a rozprávala mi, že rieši svoju hmotnosť s manželom cez, a nechcem povedať, že cez deti, ale popri deťoch. No a naozaj bola situácia, kedy štvoročné dievčatko, keď išlo jesť, tak zjedlo nejakú časť jedla a povedalo, že ona si už viacej neprosí. A keď sa jej matka spýtala, že prečo si už neprosí, tak to bolo kvôli tomu, že mamička má veľké brúško a ja nechcem vyzerať ako mamička. Čiže to už sú ťažké veci potom, keď sa takéto niečo deje. To už sú naozaj, že vždycky som to vnímala, že to začínajú deti vnímať tak okolo 6. 7. roku. Ale pokiaľ štvoročné dieťa začína vnímať, že naozaj akože mamička má veľké brucho a nič s tým nerobí, a stále vlastne tie deti sú v tom a žijú v tom, tak naozaj začnú opakovať tých svojich rodičov. Čiže... Keď sa udeje takéto niečo naopak, že rodič má doma tínedžera, ktorý sedí za počítačom, je, oni tieto deti dosť jedia, pretože už aj preto, lebo rastú, fyziologicky je to prirodzené, ale v podstate nie veľmi sa pohybuje a naberá na hmotnosti. Čo by ste týmto rodičom poradili? Čo by mohli preto svoje dieťa urobiť? Byť im vzorom. Hej. Čiže aj oni proste motivovať svoje dieťa, aby sa hýbalo. A najlepšie sa to robí cez to zrkadlo a cez ten vzor. Čiže keď mamička takisto bude viacej za počítačom a bude na telefóne a nepôjde von, ani to dieťa nikdy nepôjde von. Čiže naozaj motivovať deti, aby sa hýbali, aby naozaj nesedeli za tým počítačom, aj keď pre niektoré deti je to náročné. Mám aj napríklad také mladé klientky, ktoré sú v tom tínedžerskom veku. Jedna je klaviristka, takže je viacej umelecky založená, tým pádom nemá vzťah taký až športu. Ale je perfektné, že naozaj spolupracuje a našla si pohybovú aktivitu, ktorá ju baví, lebo nedá sa žiť bez pohybu zdravo. Hej, vždycky to ide na úkor toho zdravia. Prichádzajú ale obdobia v živote, dajme tomu v živote ženy, že sa menia hormóny. Prichádza menopauza. Mnohé ženy hovoria, že pribrali krátko pred menopauzou veľmi veľa kýl, alebo počas nej, že sa im nedarí schudnúť, že sú naliate vodou. Ako to je? Čo vtedy? Ja by som to veľmi prirovnala, tento stav, fyziologickému stavu, ako je tehotenstvo. Tiež vtedy žena funguje na úplne inej hormonálnej výbave a úplne s iným psychickým nastavením a naladením. Že toto sa presne deje aj v čase klimaktéria alebo v čase menopauzy, kedy tá žena naozaj môže mať takéto pocity. Častejšie sú tie pocity z nejakého emočného hľadiska a nejakej depresie. Ženy sú na to veľmi náchylné, takže veľmi k tomu inklinujeme. A jedine sa dá tým predísť, aby tieto stavy neboli oveľa horšie, práve tým zdravým životným štýlom a ísť do tej menopauzy čo s najlepšou hmotnosťou.
a s najlepším psychickým nastavením. Takže vždycky, aj keď mám klientky, ktoré majú okolo 47, 48, blížia sa 50-ky, vždycky im poviem, že dajte si do poriadku teraz tú hmotnosť, ako to riešiť v období toho klimakteria, lebo tam z praxe viem, že veľa klientiek príde, práve keď sú už v tej menopauze a tie hormóny nefungujú tak, ako by mali fungovať, tak tam je niekedy úspech, že sa vlastne iba stabilizuje hmotnosť. Že vlastne nepriberajú, čo je pre nich takisto aj úspech a takisto je to aj pre nich veľká radosť. A potom v podstate, keď už odznie toto obdobie a hormóny sa ustália, tak väčšinou sa chudne naozaj až po 2 rokoch. Čiže tam si to veľmi oddialujeme, nabalujú sa tam ďalšie kilogramy, zase to pôjde ťažšie. Čiže vždycky je dobré predísť tomu, aby sme sa dostali do toho obdobia, ktoré je pre ženu veľmi ťažké, s čo najlepšou hmotnosťou. Čiže v podstate pomáha aj pohyb aj v tomto období? Je to dôležité? Je veľmi dôležité. Čo sa týka všetkých tých psychologických vecí a z takej depresie a z toho strachu, pohyb je najúčinnejšia forma, ako znížiť stresové hormóny a upokojiť v podstate telo. Mal by mať človek nejakú takú mustru alebo vedieť, koľko si môže naložiť na tanier? Je dôležité aj vedieť tú svoju porciu? Že koľko to je? Určite áno. Keď mi prídu klienti, tak najskôr sú kvázi, nechcem povedať, že nútení, ale sú viac menej motivovaní k tomu, aby si hmotnosť jedla vážili. Je to práve kvôli Čiže tomu... Čiže podľa vás je dobrý nápad si vážiť jedlo? Zo začiatku určite áno. Pretože naozaj jeden zemiak nie je tá istá hmotnosť ako ďalší zemiak. Čiže z tohto hľadiska je to veľmi dôležité pre mňa, aby to klienti dostali do oka. A potom zhruba také 2-3 týždne im to trvá a naozaj už keď sa aj nachádzajú v nejakom stravovacom zariadení, tak si vedia veľmi pekne z toho taniera, čo tam vidia, že OK, tak toto nie je už tých 150 gramov, ale je to takých okolo 180 gramov, takže napríklad nejakú 1/3 tam nechám. Čiže zo začiatku určite áno, nemajú ľudia predstavu, čo sa týka gramáži, čo sa týka porcií, ktoré by sme mali zjesť. Väčšina ľudí si nasype aj osené vločky vo veľkom množstve, pričom tá odporúčaná dávka aj pri športových ľudí je oveľa nižšia, ako si dokážu ľudia nasypať. Takže tá kontrola tam zo začiatku musí byť. Keď sme hovorili o tom, že... Tá hmotnosť istým spôsobom súvisí aj s tým psychickým stavom, s tým celkovým nastavením toho organizmu. A čo by ste ľuďom poradili, čo by mali dodržiavať, aby sa dlhodobo cítili dobre? Také tie svoje zásady a nájsť samu seba, by som povedala. Spoznať samu seba, na čom, čo dokážem, na čo mám, na čo nemám, lebo aj s tým sa stretávam často, že klientky chcú hmotnosť, ktorú nikdy v živote nemali a stojí ich to strašne veľa síl a robia práve si na seba takýto tlak. A to takisto nie je dobré, že niektorá žena môže mať trošku väčšie brúško, ale je taký typ postavy, hej? Takže naozaj je lepšie sa s tým nejakým spôsobom trošička vyrovnať, ako stále sa s tým trápiť, že mám to brucho a moja kolegyňa to brucho nemá. Čiže vždycky taký rešpekt a taká úcta, taká sebaláska voči samej sebe a aby naozaj to nadstavenie a to udržanie tej hmotnosti bolo vždycky čo najdlhšie. Ale samozrejme je potrebný na to nejaký ten režim. Ja takisto mne sa stáva, že idem z režimu von, to znamená, že tiež je to nejaká dovolenka alebo už len návšteva u sestry, je vždycky úplne iný režim, ale viem, že keď sa vrátim domov a mám ten režim vo vlastných rukách, tak začínam vlastne s tým, čo vlastne robím. Ak sa človeku stane, že teda nejaký režim má a nejakým spôsobom ho poruší, ako v je vtedy teda naozaj, že povedať si, že čo som to urobil a celé to opustiť, alebo nechať to za sebou. Ako to je? Je to tak, že naozaj vysporiadať sa s tým, prijať to, poučiť sa z toho a potom naozaj ísť ďalej. Lebo nemá to zmysel týmto spôsobom robiť. Lebo naozaj niekedy musíme spraviť jeden krok vzad, 2 kroky vpred, ale je to stále lepšie, ako keby sme boli stále niekde zaciklení. A dôležité je asi samozrejme aj to, aby bol človek zdravý. Aby Určite. Sa dobre cítil a aby tie kilá sú vlastne asi nie je dôvod na to, aby sme teda boli krajší a štíhlejší, ale hlavne asi, aby sme boli zdraví, aby sme sa cítili dobre.
Presne tak. Aj na týchto všelijakých tých podujatiach, ktorých sa zúčastňujem, sa stretávam aj so ženami, ktoré sú síce štíhle, ale zloženie tela nemajú také dobré. Uh-huh. Hej, a tam akože príde úplne taká tá panika, že čo robí zle. A väčšinou napríklad takéto ženy sa môžu síce super stravovať. Čiže vy spolupracujete so zdravotnou poisťovňou, aby sme to povedali. Čiže tam sa stretávate bežne s ľuďmi, ktorí prídu z ulice a ktorí teda ako zistia zrazu, že majú, ja neviem, príliš veľa toho vnútrobrušného tuku. Presne tak. Uh-huh. Presne. Čiže je dôležité mať tie svaly. Je dôležité mať tie svaly, to sú vlastne taký náš pomocník na to, aby nám to poriadne spalovalo, aby sme si mohli trošku dopriať v rámci toho stravovania. Ale samozrejme aj podkožný tuk je dôležitý. Uh-huh. Veľa ľudí si myslí, že nepotrebuje podkožný tuk, ale drží nám to imunitu, drží nám to v podstate celú hormonálnu sústavu, takže tuk aj svaly sú určite dôležité. K tomu to majú muži často sklony, že majú taký ten svoj bubon, by som povedala, že ten muž ani nevyzerá možno, že pribratý, ale to brucho tam je. Toto je nebezpečné. To je to najnebezpečnejšie. Mm-hmm. Ako som už hovorila, že naozaj sú tam všetky najdôležitejšie orgány, ktoré vždycky pracujú iným spôsobom. Ono, ten vnútrobrušný tuk, veľmi často sa o tom diskutuje a veľmi málo sa o tom úplne, že vysvetľuje, ako to funguje, lebo ten podkožný tuk je najskôr v ten hmatateľný. Ono, keď je stále viacej a viacej, on dokáže prerásť cez brušnú stenu smerom dovnútra. Uh-huh. A keď sa už nachádza vlastne v brušnej dutine, medzi orgánmi, a jeho stále viacej a viacej, on dokáže prerásť do orgánu. Uh-huh. Čiže napríklad, keď prerastie do obličiek, tak vznikne hypertenzia. Keď prerastie do pankreasu, vznikne diabetes druhého typu. Takže naozaj je to taký predkurzorom všetkých civilizačných ochorení. Preto ten vnútrobrušný tuk, alebo tuk aj v oblasti pásu, čiže iba ten podkožný tuk, je veľmi nebezpečný a je to veľmi veľké riziko. Tí ľudia majú to brucho niekedy až tvrdé. Uh-huh. Že je to tak, že to už je asi naozaj vtedy, keď ten tuk je medzi tými orgánmi. Presne tak. Uh-huh. Hej, že naozaj, ako ten vnútrobrušný tuk sa veľmi často spája aj so stresom, tak ako sme hovorili už s vysokou konzumáciou ovocia a potom aj alkohol, takisto uprednostňuje ukladanie tuku v oblasti brucha, oblasti uh-huh. pásu. Čiže alkohol absolútne vynechať. Príležitosne. Nie som vždycky zastanca toho absolútne a nikdy a nič, ale vždycky má takú tú mieru. A hlavne alkohol nikdy nekombinovať s nejakými mastnými tučnými jedlami, lebo tam vtedy v tom organizme vlastne nastáva taká zbúra celého organizmu a telo nevie, že či má najskôr odbúrať ten alkohol, alebo má v podstate odbúravať podkožný tuk, alebo spracovávať a vstrebávať živiny. Čiže keď sa rozhodujeme medzi alkoholom alebo sladkými vecami alebo tučnými, vždycky by to mala byť iba jedna vec. Najhoršie sú vždycky kombinácie. Tie nám robia. Čiže také veľkonočné sviatky. Také veľkonočné sviatky. To je problém. To býva problém, aj keď myslím si, že už je to oveľa lepšie, ako to bolo v minulosti. Uh-huh. Že naozaj ľudia si tam dávajú také tie preferencie. Vždycky aj klientky učím, nie je dobré napiec 4 koláče, ale nech si každý z rodiny povie, čo má rád. A keď sú to napríklad 2 koláče, nikomu to zase neuškodí, ani o nič nás to neukráti, lebo Veľká noc bude aj na budúci rok. Potom sú tu ešte aj Vianoce. Čiže vždycky mať taký ten svoj spôsob tej preferencie, ktorej vlastne máme bližší vzťah a vieme si povedať, že keď si dám toto, nemusím si dať toto. Dá sa to, dajme tomu, zladiť v rámci rodiny? Že je muž, je žena, sú dospievajúce deti, možno malé deti. Dá sa to nejak urobiť tak, aby si nevaril každý osobitne, aby z toho nebolo práca proste na 4 etapy pre tú mamu, že aby si dokázala nastaviť nejaký štýl, alebo dokázali nastaviť nejaký štýl toho stravovania pre celú rodinu? Ja si myslím, že to tak musí byť. Mm-hmm. Že nikdy to nemôže byť tak, že deti sa budú stravovať inak, rodičia sa budú inak stravovať, bude sa variť viacero nejakých jedál a z toho si deti môžu vyberať. Určite sa baviť s deťmi o tom, na čo by mali chuť, ale dohodnúť sa ako rodina, čo sa bude váriť. Pretože naozaj to každá, aj žena, či už aj muž vári, sa dokáže rodina veľmi pohádať, veľmi veľké nejaké návyky z leta môžu vznikať, pretože deťom sa dovolí vyprážané, rodičia sa stravujú zdravo, nevedie to ničomu dobrému. Uh-huh. Čiže mali by byť tie návyky v podstate nastavené pre všetkých. Pre celú rodinu. Najlepšie ešte vždy, keď sa to aj spája so školou,
že aj to školské stravovanie je vždycky problém u takýchto detí, že môžu mať perfektnú stravu doma, ale dostanú sa buď do škôlky alebo do školy a to školské stravovanie tam niekedy nie je dobré, že buď potom naozaj komunikovať s kuchárkami, s vedúcimi jedálne, aby sa aj tuto menili veci, lebo meníme ich aj my, aj s mojou jednou kolegynkou. Dokonca mám jednu školu na starosti, čo sa týka jedálneho lístku a stravovania. A deti sa veľmi dobre vedia prispôsobiť. Hej? Len tí dospelí sa ťažko prispôsobujú. Skúsme si povedať ešte možno také niečo, že niekto si povie, áno, chcem urobiť zmenu v tom svojom stravovaní, vo svojom živote, ale možno nie je na to úplne psychicky pripravený, že rozhodujem sa preto, ale ešte to nedokážem asi. Poradili by ste takýmto ľuďom možno nejaké veci, ktoré môžu zlepšiť a už to a sú jednoduché a už to im pomôže žiť zdravšie? Ja sa vždycky spýtam, a či si človek uvedomuje najhoršiu vec, ktorú robí. Že začať od tých úplne tých najhorších vecí nemusia sa vlastne odstraňovať, ale už len eliminácia vlastne spôsobí to, že človek napríklad schudne 2-3 kila prvé a začne ho to motivovať. Mm-hmm. Napríklad aj včera jedna pani mala veľmi zlý pitný režim a nemala nejakú veľkú nadvahu, ale také 3-4 kila by potrebovala schudnúť. A to, čo sme vlastne vyhodnotili, nestravovala sa veľmi zle, aj sa hýbala, ale mala zlý pitný režim. Tak hovorím, zmente ten pitný režim a budete mať hneď 1,5 kg. Čiže tohto sme sa napríklad nedotkli. To pitie by malo byť aké? Koľko by to malo byť? Tie minimálne straty počas dňa, čo vlastne telo potrebuje, tak je to okolo 1,5 litra. To je naozaj, sú straty, ktoré telo minie počas dňa. To znamená potením, rozprávaním, močením, stolicou. Že to je taká tá najnižšia hranica. Poznám ľudí, alebo mám aj klientov, ktorí naozaj nevedia vypiť viacej ako 1,5 litra. Takže nenútiť sa do toho. Naozaj počúvať to vlastné telo, ale ten pitný režim by mal byť samozrejme aj rovnomerný. Kávy a polievky v tom asi nie sú zahrnuté, že nie? Ani žusy, ani smuty, ani mlieko, ani nič iné. Lebo stretávam sa s tým dosť veľmi často. Naozaj sa bavíme o stolovej vode, o minerálnych vodách, o nesladených čajoch, okrem čierneho čaju. Že všetko tam vieme si zahrnúť, ale tá väčšia časť toho pitného režimu by mal byť práve tá čistá voda alebo stolová voda. Čiže možno, že začať teda pravidelne piť a vypiť toho 1,5 litra denne, že už to pomôže ľuďom schudnúť? Určite áno. Ešte možno čo? Napríklad sladkosti. Hej, to býva vždycky taký väčší problém žien, aby som povedala. Tak môžeme to spraviť tak, že buď to prehodíme v inej časti dňa, ako sme zvyknutí to jedávať a to už vlastne spôsobí to. To znamená, že keď si dá niekto za kúsok ráno, je to iné, ako keď si ho dá podvečer alebo po obede. Určite áno. Alebo keď si ho dá aj tesne po jedle. Hej, to je problém. Lebo naozaj to telo sa ešte nedostalo z toho trávenia, strebávania živín z toho predchádzajúceho jedla a hneď proste niečo veľmi ťažké si dáme a tá energetická hodnota je tam potom vysoká a to telo nedokáže tak vysoko pracovať na tom, aby spálilo ešte aj to jedlo predtým a ešte aj to energetické jedlo alebo nejaký koláčik, ktoré sme si dali momentálne. Jasné. Čiže to sú také tie najbežnejšie veci, ktoré môžeme spraviť, alebo pohyb. Hej, zaradiť pohyb. Nemusíme hneď ísť do fitness centra, nemusíme proste sa niekde prihlásiť do nejakého kurzu, ale si dáme napríklad 20-minútovú chôdzu dvakrát do týždňa. Už aj to To sú začiatok. Zvládnutelné veci. Presne asi tak. Pre každého, že aby, dajme tomu, vystúpilo dve zastávky skôr a išiel pešo. Tak. Alebo napríklad nikdy neolovrantujem. To je najčastejšia chyba, ktorú robíme. A ktorá vždycky spôsobuje... Ale za to poriadne večeriam. Tak to potom dopadne. Presne tak. Presne tak. A potom je to už strašne veľa. A zase to telo nedokáže všetko spracovať. A tam veľkú časť energie ukladá a malú časť energie spaluje. A my práve chceme, aby to telu sa dodala energia, aby sa využila, aby sa spalovala. A potom, aby sa zase kontinuálne dodala. Ale aby sa neukladala. A to vlastne to telo dokáže len vtedy, keď pravidelne dostáva rozumné dávky jedla a nemusí sa báť toho, že bude v strese, že nedostane, ale že bude pravidelne dostávať. Tak, presne tak. Hej. Ten stres pre telo je vždycky taký kritický a veľmi zle na to reaguje. Hej, tie hormonálne zmeny, ktoré sa tam vlastne dejú, tak telo sa nevie tomu prispôsobiť, tomu prostrediu. Čiže už len tým, že
jeme nepravidelne a máme dlhé časové rozostupy medzi jedlami, telo dostávame do stresu. Čiže nestresujme sa, jedzme zdravo, jedzme v rozumných množstvách a tiežme sa zo života. Presne tak. Tak. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu a želám všetko dobré. Ďakujem aj za pozvanie. Všetko dobré.